Pekne vás vítame u nás v našej záhrade a v podcaste Svetlo cez Svetlanu. Chcel by som sa opäť vrátiť tej téme, ktorú sme mali posledne, a to bolo, čo nás čaká v roku 2026. A keďže už tu máme pol roka, takže niektoré veci sa udiali, niektoré sa ešte udejú, takže chcel by som tak nejak tak opäť sa k tomu vrátiť a tak upresniť a chcel by som sa spýtať našej jasnovidky Svetlany, čo sa bude diať v tom druhom poloroku 2026, čo môžeme očakávať a aké sú teda prognózy. A ja vás vítam u nás doma na záhrade pod našej čerešne, čo už za chvíľu budeme zbierať naše čerešne. Chcem vám povedať, že áno, tento rok sa začal, je dosť burlivý, pretože je to ohnivý koň a on doniesol nám zatiaľ veľa ohňa, Ľubko. A ty to vidíš, že aj ten február byl taký veľmi, ja by povedala, nedobrý vyvinutý, pretože sa začala vojna a ešte nie je všetko ukončené. Len ja myslím, že polovica tohto roku ešte tie energie len začnú ešte sa búriť. Takže nie je všetko za nami. Sice nebude taký ako konflikt u Irán s Amerikou, taký silný už, ono to pôjde na spad, no ešte budú dosť veľa takých ako malých konfliktov medzi nimi. Ešte nič nie je ukončené. A plus k tomu, že bohužiaľ Európa ešte draždí toho našeho ruského medveďa, že ešte nie je spokojná a ešte myslí, že môže to zvládnuť, aj keď nie je pravda. Viete, tá energia, ruská energia je veľmi silná a ona nepovolí. Takže preto ešte, čo sa týka konfliktu ako medzi Ruskom a celej Európe, ona ešte len tak ako v takej fáze začínajúce otvorenej. Takže my čakáme veľké napätia v júli mesiace, potom september, október. No a celkom my by chceli, tie ľudia, čo sú vidiaci alebo jasnovidci, oni hovoria, že musíme veľa priložiť úsilí k tomu, aby aj tak nevybuchli tá tretia svetová vojna tak otvorená. Ona síce ide, no nie takým ako silnej tej energii výbuchu. Čo sa týka takého geopolitického pohľadu, tak samozrejme boli by sme najradšej, keby sa to všetko upokojilo. A ja by som sa ale chcel spýtať aj, čo sa týka napríklad teraz ten nový vírus, alebo tieto vírusy, ktoré teraz prichádzajú ďalšie vlny, čo môžu ľudia očakávať, lebo minule si napríklad spomenula, aby ľudia necestovali do istých oblastí, že v istých oblastiach to bude väčší problém. Teraz napríklad áno, bolo nejaké zemetrasenie opäť v Indickom oceáne na Filipínach, a dejú sa tam veci, o ktorých si hovorila. V tej súvislosti s tým vírusom a s týmto cestovaním po svete, ako by si odporúčala ľuďom? Ešte by neodporúčala. A keď už niekto chce veľmi, alebo má rodiny a potrebuje cestovať, tak z požehnania musí ísť na takých 7-10 dní, aby to byla otvorený ten koridor pri nich. No prakticky aj v tomto smere vstupuje k nám ešte jedna vlna toho vody. Tá voda už začína vrieť a preto môžu byť vírusy a oni sú spojení s vodou aj plus baktérie. Takže preto my už potrebujeme byť opatrní aj na svoje zdravie, aj na to, že kde sa pohybujeme, v akých lokalitách, čo by my nepodchytili ten vírus. Takže zase byť viac doma a keď ísť, tak ísť na krátku dobu a starať sa o svojom zdravie a plus pevniť to imunitu, pretože tento vírus môže dokonca vytvoriť až lockdown. Preto je tak dôležité, aby my byli viac v pokore a plus k tomu modliť sa, aby to energia prešla do takej smerenia, do takej pokoja, aby nielen Slováci, aj v našej Európe bola tak zastabilizovaná tá harmónia. Dobre, ja by som chcel prejsť ešte k jednej téme, čo sa týka vzťahy. Ako sledujeme, že vo vzťahovej oblasti medzi ľuďmi
to tiež nie je úplne ideálne. Tie vzťahy sa nie že vylepšujú, oni sa viac a menej zhoršujú stále viac a viac. Kedy ľudia začnú trošku viacej sa chápať, alebo či vôbec môžeme očakávať, že ľudia sa začnú viacej si rozumieť a viacej tie vzťahy si trošku viacej dávať do poriadku. Čo môžeš povedať v tejto oblasti? Ja by veľmi chcela, aby ľudia začali byť pokornejší. Ja by veľmi chceli, aby ľudia priňali svojho partnera s takej úctou. Aj ten partner tiež vážil tú ženu viac a viac, pretože na to všetko, čo my prichádzame cez veľkú krízu. Aj partnerskú krízu. Preto bylo by dobre, aby aj muž byl taký smirenný. Viete, také v pokore, ďakoval za všetko. Aj tá žena ďakovala za všetko, že má toho partnera. Áno, vzťahy u nás ešte sú komplikovanejšie. Prečo? Pretože veľmi často žena čaká od muža niečo viac a opačne muž čaká od tej žene trochu viac tej iskry, energii, napadov a preto bylo by dobre, aby zharmonizovались tie ľudia, čo sú v dvojici a tie ľudia, čo hľadajú muža, netreba obviňovať seba, netreba veľmi byť kritický. Keď v niečom nevychádza vám, to znamená, že choďte ďalej, určite vás čaká vaša láska, určite vás čaká dobrý muž, dobrý vzťah a vy potrebujete veriť a veriť v tom. Pretože v poslednom čase, čo ty aj hovoríš, veľmi sa začali energie tak úzkostlivo vplyvať na ľudí, pretože my žijeme v tom kvantovom skoku, kde za deň tie vlny Schumana sú veľmi pri nás, pri ľudí, sú veľmi silné, až agresívne. A preto niekto cíti úzkosť a preto aj muži robia, bohužiaľ, máme veľmi zlú štatistiku, že veľa samovrážd sa robí. Veľmi v alkoholi ľudia, veľa pijú, pretože oni nemajú tú energiu a myslia, že cez ten alkohol tam energia pribudne. Takže preto aj v tomto smere bylo by dobre, aby my utekli k prírode, bylo by dobre, aby my sa držali jeden za druhým ľubko, aby my dovirovali, aby my viac a viac komunikovali a byli také ako pokorní, smerení a dokonca navštívovali sa. Nech deti k vám prídu s vnúčatami, nech vy chodte k vašim detiurencam a proste komunikovať, stretávať sa na kus reči, na kavičku, na nejaký koláček, pretože to všetko spevní vaše vzťahy. Ešte by si niečo chcela dodať? Áno, ja by chcela ešte dodať, že v tomto období je veľmi dôležité, Ľubko, veď my s tobou rozprávali, že budem hovoriť ešte aj o financiách. Financie, áno, to je veľmi zaujímavá oblasť, pretože to sa dotýka úplne každého, tak ako aj zdravie. Od stavu našich peňaženiek sa častokrát odvíja aj naše psychické zdravie, takže to s tým aj súvisí jedno s druhým. No, takže povedz nám niečo o tých financiách. Takže s financiami ešte zas nič nie je riešeno, pretože vo finančnej sfére všetko burlie. Na začiatku roka tie banky stiahнули a nedávali ľuďom úvery a dali veľkú vysokú sadzbu a ľudí tiež čakali, že čo bude, pretože my sme v globálnom svete a preto nálada od jednoho kráľa z Ameriky vplyvá na náladu druhého kráľa a na tretieho a na čínskeho kráľa, takže preto my sme veľmi pripojení, preto ten globálny svet sa dotýka každého človeka a dokonca a každej rodiny. Preto je taký dôležité nezabudnúť vždy na tie financie, pretože viete, kríza môže byť aj v júli mesiace s financiami. Kríza ešte byť taká, že veľmi trhy, bitcoiny, dolary môže zmeniť svoju hodnotu. Áno, takže preto my potrebujeme, keď niekto má
balíček peňazí, radšej investujte do čistého zlata, no takého zlata, čo budete mať aj doma, nie také investičné len na papíri, pretože aj to môže byť také kríza. A ten september tiež bude tým, že bude celkom svet sa bude meniť. Takže my teraz žijeme vo veľmi historickom a vo veľmi energetickej zmene, pretože naša planéta už sa zmenila cez kvantový skok. A teraz potrebuje, aby ľudia sa zmenili. A tým, že v numerológii je číslo 1, to naozaj potrebujem všetko búriť, aj financie sa budú búriť kvôli tomu a preto celý rok budeme sledovať, ako budú klesať na trhách tieto peniaze. Nám je dôležité, aby zase udržať sa v tej hladine pokoja, kľudu a tie ľudia, čo majú možnosť kúpiť niečo, kúpte byty, majte peňažky, kúpte niečo vážnejšie, aj pozemky môžete kúpiť, pretože bude väčšia cena potom, ako teraz držať len na účte v banke. No, takže asi tak, je to veľmi rozumné investovať, tak rozumne investovať a investovať radšej do niečoho, čo má väčšiu perspektívu, pretože častokrát napríklad, ja som mal včera taký, tiež ma oslovil nejaký obchodník, ktorý povedal, že je teraz veľmi dobrý biznis, sú spoločnosti, ktoré sa zaoberajú výrobou dronov. Hej. Ja som povedal, že to podľa mňa nie je až také veľmi čisté zaoberať sa výrobou dronov alebo investovať do tejto oblasti, lebo je to spojené skôr s nejakým utrpením, pretože však vieme, čo sa deje teraz momentálne. Takže ja si myslím, že keď investovať, tak investovať do niečoho, čo má trvalú hodnotu a tá hodnota nikdy neklesá. No, takže asi to je tiež taký môj pohľad na túto vec. Ja bych chcela ešte poprosiť našich divákov, aby nás sledovali, pretože chcem ešte vychádzať, keď bude všetko OK, aj pod našej čirešňou. Počujem, že sused akurát začal rubiť drova, no ja povedala, nevadí, tak u nás je ticho pred búrkou, vtáčiky spievajú a nám tu je dobre. Dajte nám lajky, keď vám páči sa, o čom my robíme, o čom my hovoríme, pretože pri nás má to smysl vám o tom povedať a ja veľmi budem rada aj v septembri vyjsť s tejto tematikou a mali jeden príbeh, Ľubko, pamätáš, keď pani v maji veľmi chcela cestovať za synom do Dubaja a mňa sa spýtala, či môžem. Aj pár ľudí ďalších spýtali sa, či mogú, a ja im napísala, pozrila sa aj podľa dátum narodenia, či je to vhodný čas a pani odletela k synovi a potom sa vrátila sa, veľmi mne ďakovala, pretože ona chytila ten správny koridor, keď tam bola ticho a jej energia len pomohla tomu tichu, takže preto my potrebujeme byť opatrní, kde ideme, koľko ideme a k komu ideme. Takže keď idete na dovolenky, tak radšej tu niekde blízko nás, Taliansko, Chorvátska, ešte nás čakajú tie povodny, mogú byť zaplavy, preto buďte veľmi, veľmi opatrné. A dôležite modliť sa k Bohu, aby všetko sa ukludnilo a mal dobrý koniec. Nech tento rok my s vami vyjdeme koncom roka a povieme, že všetko, čo bylo v predpovedi negatívne, to sa nesplnilo. Ja by veľmi chcela a túžila, aby moje predpovedi sa splnili len tie pozitívne. Takže to je asi tak všetko na dneska, no a budeme sa tešiť na ďalšie stretnutie pri nejakom našom videjku Svetlo cez Svetlanu a tešíme sa na vás. Pekný deň. Pekný deň vám prajem.